pravidelné semináre Robotika.sk bývajú vždy prvú stredu v mesiaci. Už ich sme mali teda poriadne veľa, vyše 30. Všetky tie staršie nájdete v archíve na stránke Robotika.sk. No a dnešným hosťom je teda Adam Trizuliak, ktorý v súčasnej dobe pôsobí ako doktorand na Fakulte elektrotechniky a informatiky FEI-STU na FEIKE v Bratislave. No a dnešná prednáška bude vlastne o tom, že čo robil na stáži vo firme Skydio. Tak páči, Adam, máš slovo. Dobre, ideme na to. Mali by ste vidieť tú jeho prezentujúcu obrazovku, ak nie, tak treba si tam nájsť to vhodné okienko a pripnúť si ho. Prepáč, že ťa ešte preruším. Keď budete mať nejaké otázky, tak výhoda tohto online systému je, že sa môžete spýtať rovno, takže to napíšete do chatu a potom sa budeme na konci pýtať, alebo teda, ak to bude vhodné, tak môžete aj prerušiť potom rovno. Dobre, tak už som ticho. No, dobre. Takže ďakujem Richardovi za úvod. Dobrý deň. Čiže moje meno je Adam Trizuliak, ako už bolo povedané. Aktuálne som PhD študentom na ústave robotiky a kybernetiky na FEI-STU. A minulý rok som strávil na stáži vo firme Skydio v Redwood City v Kalifornii. Aj počas tejto stáže, aj na mojom doktorandskom štúdiu sa venujem autonómnym dronom. A dneska vám niečo porozprávam o firme Skydio a o autonómnych dronoch, ktoré vyvíjajú, na čo sa dajú použiť a ako fungujú. A celkovo sa možno pozrieme trošku na to, že ako sa dostať od nejakej takejto archaickej opachy niečomu peknému, čo dokáže lietať naozaj samo. Takže poďme na to. Začal by som takou krátkou históriou vývoja dronov v podstate. Drony začínali ako obyčajné hračky, dá sa povedať RC modely. A museli ste byť pomerne skúsený RC modelár, aby ste si taký dron vedeli poskladať. Tieto drony tiež vyžadovali neustále manuálne pilotovanie, čiže v momente, ako ste prestali vypilotovať, pustili ste vysielačku, tak dron väčšinou letel k zemi. Veci sa začali meniť tak okolo roku 2013, kedy DJI vydalo svoj prvý dron Phantom 1. Toto bola v podstate taká all-in-one jednotka. Ten dron bol schopný držať polohu podľa GPS a bol veľmi jednoduchý na použitie. A hoci kto si ho mohol kúpiť. Tieto drony už nevyžadovali neustále manuálne pilotovanie. A v podstate môžeme hovoriť o začiatku nejakej éry poloautonómnych dronov alebo ére manuálneho hardvéru. A táto technológia sa troška vyvíjala. V roku 2016 DJI vydal svoj dron Phantom 4. A tento dron už mal aj nejaké jednoduché vyhýbanie sa prekážkam s nejakými jednoduchými kamerami a senzormi. A bol schopný aj sledovať ľudí v obraze svojej kamery. Tento systém bol taký dosť dobrý na to, aby zabránil, čo ja viem, väčšine havárií, ale nebol 100% spoľahlivý, pretože tieto drony boli obmedzené výpočtovým výkonom, ktorý mali. No a potom to sa dá povedať, že to tak trošku začalo stagnovať a že tieto jednoduché drony v podstate dosiahli nejaký svoj vrchol schopnosti, čo sa týka autonómie. No a samozrejme miniaturizácia pokračovala, miniaturizácia elektroniky a zvýšenie výpočtového výkonu. A v roku 2018 prišlo na trh Skydio so svojimi technológiami, ktoré ako prvé umožňovali naozaj plne autonómny let dronov s vyhýbaním sa prekážkam a s minimálnymi vyžadovanými pilotskými zručnosťami. No a tak sa dostávame do súčasnosti, kde vlastne my ako Skydio veríme, že budúcnosť patrí plne autonómnym dronom so softverov definovanými schopnosťami, ktoré sú vytvorené špecificky pre nejakú konkrétnu aplikáciu. Toto je zástupca tej starej generácie dronov. A tu prichádza na trh Skydio. Naším cieľom je vytvoriť tieto drony tak inteligentné, aby boli schopné lietať sami o sebe
Zatiaľ čo vy ako človek sa môžete venovať činnosti, ktorú chcete. Video zrejme trošku seká, za to sa ospravedlňujem. Každopádne primárnou aplikáciou týchto dronov je sledovanie ľudí a filmovanie ich. Každopádne tieto drony sú tak inteligentné, že otvárajú množstvo nových príležitostí, množstvo nových aplikácií, o ktorých budem neskôr aj trošku hovoriť. Čiže v podstate Skydio vydal svoj prvý dron v roku 2018, bol to dron Skydio R1. Bol to prvý naozaj plne autonómny spotrebiteľský dron, ktorý bol schopný sledovať ľudí, natáčať ich a mal kompletné 360-stupňové vyhýbanie sa prekážkam. Jeho problém bol, že bol dosť veľký a veľmi, veľmi drahý. Takže to nebolo až také ideálne. Ale samozrejme vývoj išiel ďalej. A koncom roka 2019 sme vydali dron Skydio 2, ktorý je navrhnutý, aby bol menší, ľahší, rýchlejší a samozrejme výrazne lacnejší. Výkon toho dronu Skydio R1 bol obmedzený aj výpočtovým výkonom, ale aj samotným hardverom a konštrukciou. Skydio 2 je menší a má menšiu hmotnosť a vylepšenú maximálnu rýchlosť. Jeden z hlavných problémov Skydio R1 bolo, že mal veľmi krátky letový čas a Skydio 2 tento čas vlastne prakticky zdvojnásobuje, vďaka čomu je to už o mnoho praktickejší reálny dron, ktorý viete aj na niečo použiť. A ďalej Skydio 2 používa procesor NVIDIA Jetson TX2, ktorý je asi dvakrát výkonnejší ako predošlý dron. A čo je zaujímavé, že podarilo sa nám dosiahnuť rovnaký alebo ešte lepší level autonómie s použitím iba 6 kamier, zatiaľ čo Skydio R1 malo tých navigačných kamier až 12. A samozrejme, tento dron, keď skombinujete tú autonómiu a jeho cenu, tak je to dosť veľký komerčný úspech, je o to obrovský záujem, až taký, že keď si ho teraz chcete objednať, tak ho možno dostanete tak o pol roka, kým sa dostanete na radu. Máme v podstate 3 spôsoby, ako s tým dronom lietať. Východný spôsob je s použitím mobilnej aplikácie v mobile, ktorý sa pripojí na Wi-Fi, ktorú ten dron vysiela. Tá aplikácia vám umožňuje vzlietnúť, pristáť, môžete ten dron manuálne ovládať, teda manuálne ním hýbať, alebo vybrať niektorý z autonómnych kinematografických režimov, napríklad sledovanie človeka. A tá aplikácia je robená, aby mala čo najjednoduchší interfejs a doslova, že vzlietnete, kliknete na seba, dron vás začne sledovať, vystrčíte mobil do vrecka a zabudnete na to, že ten dron existuje a začnete sa venovať svojej aktivite. Sadnete na bicykel a idete dole lesom pomedzi stromy. Potom druhý spôsob je lietanie aj kontrolér, ktorý vám v prvom rade dosť zvýši dosah rádia a tiež vám poskytuje vlastne tradičný spôsob ovládania toho dronu. Avšak stále je aktívne vyhýbanie sa všetkým možným prekážkam, takže keď lietate s týmto joystickom alebo kontrolérom, tak sa nemusíte bať, že by ste do niečoho narazili, vďaka čomu je lietanie veľmi jednoduché a veľmi bezpečné. A do tretice máme toto zariadenie zvané Skydio Beacon, ktoré je určené skôr pre aktívnych športovcov. Tento beacon dokáže ovládať niektoré základné funkcie toho dronu, ale čo je dôležité, že on má v sebe GPS príjimač a tento GPS príjimač vieme použiť na vylepšenie sledovania toho človeka a vieme ním riešiť aj situácie, kedy napríklad ten dron vizuálne stratí toho človeka, tak stále sa vie vrátiť podľa GPS. Nazývame to tak pekne, že unshakable tracking. Takže drony sa samozrejme už dávno používajú na všelijaké komerčné aplikácie a autonómne drony tu majú veľmi veľký potenciál. Príklady nejakých aplikácií, ktorými sa Skydio už teraz zaoberá, sú napríklad inšpekcia mostov, inšpekcia elektrických stožiarov a kontrola striech.
Môžem jednu vec, že my teraz vidíme len taký ako keby roh z tej prezentácie, už asi takú 30 sekúnd, to asi není úmysel. To asi len ty, lebo ja to vidím úplne normálne. Neviem, ostatní môžu povedať. Ja vidím normálne. No, tak kľudne pokračujte. Dobre. Tak, dúfam, že všetci vidia. Keby zase boli problémy, tak len povedzte. Čiže v podstate pri všetkých týchto aplikáciách, ak chcete na ne použiť dron, tak to vyžaduje lietanie v uzavretých priestoroch alebo blízko k prekážkam a nevidíte, čo je okolo vás. Takže za normálnych okolností toto vyžaduje veľmi skúsených dronových pilotov, aby s tým dronom aby proste hneď nehavarovali. A tým pádom je vlastne ťažké nájsť ľudí, ktorí sú zároveň dobrí alebo proste experti v tej danej úlohe, napríklad teda inšpekcia mostov a zároveň experti piloti. No a my s Skydio máme túto autonómnu lietajúcu kameru, ktorá vám určite do ničoho nenarazí a ktorú môže ovládať prakticky hocikto s minimálnym tréningom. A teda túto lietajúcu kameru môžeme použiť na získanie fotiek a videa vo vysokom rozlíšení, alebo vieme dokonca vytvárať aj nejaké 3D modely tej skenovanej štruktúry. A taktiež vieme pomôcť pri všelijakých záchranárskych scenároch, vieme im poskytnúť nejaký lepší prehľad o situácii, lebo s našimi dronmi sa dá napríklad dosť ľahko vletieť donútra do domu alebo letieť pod stromami, čo je zase veľmi náročná úloha tradične, vyžadujúca skúseného pilota. Pri inšpekcii mostov, inšpekcia mostov je vlastne dosť ťažká pre tradičné drony, pretože asi viete, že veľké kovové štruktúry blokujú GPS signál a robia neplechu s magnetometrami. Náš systém sa spolieha vo veľkej miere na vizuálnu navigáciu, takže vieme bez problémov lietať aj vnútri v takýchto štruktúrach. Dobre. Čiže naľavo vidíte pohľad z hlavnej kamery a pohľad zo 6 navigačných kamier a vpravo vidíte 3D mapu prekážiek a prostredia, ktorú si ten dron vytvára a ktorú následne používa na plánovanie svojej trajektórie tak, aby do ničoho nenarazil. Ďalšia vec je, že tieto inšpekcie mostov zvyknú vyžadovať uzavretie cesty a všelijaké vysokozdvižné plošiny. A ak použijete dron, tak toto sa výrazne zjednodušuje. A keď použijete autonómny dron, tak naozaj túto úlohu dokáže urobiť prakticky hocikto, napríklad aj ten expert, ktorý je expertom na inšpekciu mostov a vie, na čo sa treba zamerať, čo potrebuje vidieť. Krása. Skúsime to ešte raz. Toto video spustí možno. Tak my tiež vlastne, keď zostanem pri týchto mostoch, tak pracujeme na čiastočnej automatizácii celého tohto postupu. Čiže tam ste mohli vidieť, že človek si iba vyberie nejakú časť štruktúry, ktorú chce naskenovať a ten dron si následne naplánuje nejakú trajektóriu, počas ktorej vlastne nazbiera tie potrebné snímky. A keď to dáme dokopy, dúfam, že som trafil. Tu sme. Keď to vlastne dáme dokopy, tak vieme začať skladať nejaké takéto 3D modely celého mosta. Takže to je celkom zaujímavé. A ďalšia inšpekčná úloha, ako som už hovoril, je vlastne inšpekcia elektrických vedení a lietanie vnútri týchto stožiarov. A opäť máme autonómny dron, takže nemusíte sa báť, že do niečoho narazíte, nemusíte vedieť, že nad vami je teraz nejaká tyč, ten dron jednoducho to sám obíde, zatiaľ čo vy si iba pomaly kľudne letíte hore a o nič sa nestaráte. My tu v podstate, tento náš dron má takú jednu super feature a to síce, že tá kamera sa dokáže natočiť kolmo nahor, a tým pádom, ako vidíte teraz na videu, tak dokážete prezerať objekty priamo zo spodu. A toto bola taká
vedľajšia vec, ktorá sa podarila pri vývoji, že vlastne sme vytvorili dron, ktorý je dokonalý pre takéto inšpekčné úlohy. A zrejme neexistuje, alebo nie som si vedomý, že by bol nejaký ďalší podobný dron na trhu, ktorému sa vie kamera natočiť priamo kolmu nahor. Takže to je tiež taká tak troška neplánovaná výhoda, ktorú máme. A ďalej pracujeme na dokovacej stanici. Dokovacia stanica môže dron nabíjať, komunikuje s ním, môže synchronizovať dáta, môže ich spracovávať. A myšlienka je taká, že máte túto dokovaciu stanicu namontovanú napríklad na stavenisku a ten dron z nej periodicky vyletí a napríklad vám zdokumentuje stav staveniska. Každopádne všetky tieto komerčné úlohy, o ktorých som rozprával, kladú zvýšené nároky na celý ten dron a jeho hardware a výdrž a všetko možné. Čiže pre tento účel sme nedávno oznámili nový dron Skydio X2. Skydio X2 je v podstate všetká technológia zo Skydio 2 vstávaná do odolnejšieho tela a so zvýšenou výdržou. A je vyslovene zameraný pre komerčný a defense sektor. A tento dron má výrazne vylepšený celkový letový čas a rádiový dosah. A okrem klasickej farebnej kamery má aj termokameru s vysokým rozlíšením. A čo je veľmi dôležité, že tieto ramená sa dajú poskladať. Takže ten dron sa dá o mnoho ľahšie prevážať. A toto je stále ešte pomerne čerstvá novinka, takže ešte o tom nie je až tak veľa informácií vonku, ale určite akože stay tuned, niečo o tomto bude pekné. Dobre, čiže môžeme pomaly začať rozprávať o tom, ako táto naša technológia funguje. My ako Skydio veríme, že plná autonómia alebo schopnosť vykonávať komplexné úlohy bez riadenia človekom odomýka plný potenciál dronov. Toto je základný prehľad našeho hardvéru. Čiže na začiatok tu máme 6 4K navigačných kamier s 200-stupňovým uhlom pohľadu alebo záberu. Máme procesor NVIDIA TX2 na spracovávanie všetkých dát a pre autonómne funkcie. Ďalej máme samostatný videoprocesor pre hlavnú kameru a pre nahrávanie vysokokvalitného videa. A potom máme niekoľko nízkoúrovňových mikroprocesorov pre nízkoúrovňové riadenie, čiže riadenie motorov, riadenie gimbalu a potom tam máme nejaký ten flight controller alebo autopilot. Toto video ukazuje porovnanie sledovacích schopností Skydia a niektorého DJI dronu. V podstate vyhýbanie sa prekážkam a plánovanie trajektórie je samotné jadro celého Skydio systému. A tam, kde iné drony iba zastavia, aby sa vyhli tej kolízii, tak tam Skydio iba hladko preplánuje trajektóriu tak, aby do ničoho nenarazilo a pokračuje v sledovaní človeka a pokračuje v lietaní. Toto je prehľad celého našeho systému, ako to všetko funguje. Čiže naľavo máme mapovanie a state estimation. V podstate začíname tak, že používame obrázky z tých navigačných kamier na výpočet vizuálno-inerciálnej odometrie, ktorá nám hovorí, kde ten dron je v priestore, ako rýchlo sa hýbe a tak ďalej. A zároveň tieto obrázky z kamier sú spracovávané stereoalgoritmami, z ktorých si následne budujeme 3D mapu okolitého prostredia. Následne používame hlboké neurónové siete na sledovanie ľudí alebo subjektov v obraze z hlavnej kamery. A všetky tieto informácie, ktoré máme, sú potom používané našim plánovacím systémom, ktorý plánuje bezkolíznú trajektóriu tým prostredím, v ktorom sa nachádza, pričom zohľadňuje sledovanie človeka a všelijaké ďalšie vysokoúrovňové ciele. Výstupom tohto plánovača je potom trajektória, ktorú vykonáva ten nízkoúrovňový flight controller, ktorý tam máme.
A všetko toto viete veľmi jednoducho ovládať cez používateľské rozhranie z tej aplikácie, ako som na začiatku ukazoval. Toto je príklad rýchleho agilného letu počas sledovania subjektu. Ten cyklista je veľmi rýchly, čiže ten dron ho musí v prvom rade sledovať, musí ho byť schopný dobehnúť alebo držať s ním krok. Pritom ho musí byť schopný držať toho človeka v zábere a popri tom všetkom sa ten dron musí vyhýbať všetkým prekážkam naokolo. Toto je pohľad z dvoch našich navigačných kamier. Jedna sa pozerá nahor, druhá sa pozerá nadol. Toto sú fisheye kamery s 200-stupňovým uhlom záberu, čo je pomerne neintuitívne pre ľudí samozrejme. Keď si všimnete, tak tieto stromy sú opačne ako tieto a celé je to zakrivené. Čiže veľmi dôležitá časť celej našej autonómie je vlastne mať dobrý model pre toto zobrazenie, ktoré teraz vidíte. A tiež potrebujeme byť schopní tie kamery dosť presne nakalibrovať, aby sme ich mohli využívať. Ďalšia vec, ktorú tu možno vidíte, že tie kamery vidia aj časti dronu, čiže tieto čierne výšťňalky tu a tu vidíte celú baterku. A tu je dokonca ešte aj motor s vrtuľou, takže my musíme všetky tieto časti najprv odmaskovať preč, aby nemýlili zvyšok našich algoritmov. A tieto obrázky sú zároveň používané pre vizuálnu inerciálnu odometriu, ktorá nám dáva odhad celkového stavu dronu, čiže kde sa nachádzame, ako rýchlo ideme. Veľká výzva, ktorú vlastne riešime, je, že používame rolling shutter kamery. Rolling shutter kamery majú vyššiu kvalitu a sú lacnejšie ako global shutter kamery, ale zrejme viete, že rýchly pohyb v nich vytvára takéto škaredé artefakty, ktoré sú dosť problematické. Čiže predtým, ako začneme robiť akékoľvek ďalšie nejaké spracovanie, tak tento efekt musíme odstrániť. A toto cieľujeme tak, že máme vytvorený veľmi presný model tohto rolling shutter efektu, ktorý vieme použiť na odstránenie vlastne tohto celého skreslenia. A tiež pre tento model je tiež vlastne veľmi dôležité mať spravenú presnú časovú synchronizáciu medzi kamerami, akože medzi fotením obrázkov, tak povediac, a medzi IMU a celým zvyškom systému. Čiže keď máme tých 6 navigačných kamier, tak keď vieme ich spojiť dokopy a dajú nám kompletný 360-stupňový prehľad o celom okolí. Toto je viac menej vizualizácia, akože tak pre demonstračné účely. A tento žltý tvar je projekcia pohľadu hlavnej kamery do tohto 360-stupňového videa. Toto nie je úplne presne ten spôsob, ktorým my tie informácie spracujeme, ale ukazuje to, ako vieme využiť geometrické informácie vlastne o tých kamerách a o celom drone, aby sme vlastne informácie z tých jednotlivých kamier vedeli poskladať dokopy. Takto ten dron vidí celú scénu. Dúfam, že toto aspoň trošku vidieť. Každopádne výsledkom je takýto hustý point cloud, ktorý sa kvalitou blíži až k lidaru. A samozrejme otázka je, že ako vytvoríme mapu takéhoto prostredia. V podstate Skydio začalo s využitím klasických stereoalgoritmov, čiže začnete s rektifikovaným párom obrázkov, v ktorých hľadáte zhodné body a medzi nimi potom hľadáte korešpondencie, z čoho vypočítate hĺbkovú mapu, ktorú potom trošku prefiltrujete. A keď máte hĺbkovú mapu, tak ju premietnete do 3D priestoru a následne z nej vybudujete takúto 3D voxelovú mapu, ktorú potom viete použiť na navigáciu. Pri vytváraní tejto 3D mapy sa snažíme byť pomerne konzervatívni, pretože potrebujeme, aby ten dron bol bezpečný za každú cenu. Čiže napríklad radšej si myslíme, že prekážka je väčšia, ako v skutočnosti je, a radšej spomalíme, ako keby sme mali naraziť.
Avšak teda ten dron využíva vizuálnu navigáciu, ale pri vizuálnej navigácii sa ten dron často dostáva do situácií a do prostredí, ktoré sú veľmi náročné pre tieto klasické stereoalgoritmy. Čiže príklady máme našu najväčšiu hrozbu, tenké konáriky, ktoré sa veľmi ťažko detekujú a vlastne veľmi ťažko sa hľadajú zhody v tých obrazoch z tých dvoch stereokamier. Potom ďalej tu máme všelijaké efekty ako preexponované časti, motion blur, špina na objektívoch. A veľmi náročné prostredia sú takéto veľmi veľké odrazivé plochy a prostredia bez akékoľvek textúry, čiže napríklad hmla, alebo keď ste pri veľkej bielej stene. No a v podstate Skydio dlho pracovalo na týchto algoritmoch, vlastne s využitím klasických stereoalgoritmov. Dlho sa snažili ich vylepšovať, aby boli lepšie schopné fungovať v týchto ťažkých podmienkach, ale eventuálne sa dostali do bodu, kedy už vlastne nevedeli, ako to ďalej vylepšiť. Dostali sa vlastne na nejaký limit. Takže pre Skydio 2 sa rozhodli použiť úplne nový prístup, a to použitie hlbokých neurónových sietí na výpočet hĺbkových map. V podstate vytvorili real-timeový systém na výpočet hĺbkových map z kamerových obrázkov s pomocou end-to-end hlbokých neurónových sietí. O tomto bol, tuším, mimochodom publikovaný aj nejaký článok, ak sa dobre pamätám. Ale každopádne znova proste túto sieť a tento systém navrhli tak, aby bol čo najrobustnejší práve v týchto náročných prípadoch a podmienkach, ktoré som ukazoval predtým. A ukazuje sa, že deep learning je na toto vlastne ideálny nástroj, pretože tá sieť sa dokáže učiť z dát, ktoré máme, čiže môžeme ukázať tieto náročné scény a povedať jej, ako sa má vtedy zachovať, a ona sa tu naučí. A tiež by tie neurónové siete mali byť schopné využiť kontextuálnu informáciu o tom, respektíve kontextuálne informácie o tom prostredí. No a táto výsledná metóda vie byť efektívnejšia a viac robustnejšia ako tie klasické stereoalgoritmy, čo je teda výrazný posun dopredu. Tu vidíme ukážky výstupov z tohto systému v nejakých typických prostrediach, v ktorých sa ten dron vyskytuje. Čiže tu máme alebo takto. Je veľmi dôležité pre nás, aby sme mali presné a spoľahlivé informácie o hĺbke, pretože tie potom používame na tvorbu tej mapy, na základe ktorej sa potom vyhýbame všetkým prekážkam. Takže toto potrebujeme mať veľmi spoľahlivé a presné, aby ten dron bol celkovo bezpečný. Čiže tu máme nejaké príklady, čiže prvý je les a stromy a veľa tenkých konárov. Tu sa dá vidieť, že respektíve táto hĺbková mapa má úplne že až neskutočný detail, a toto je o mnoho lepšie ako hociaký klasický stereoalgoritmus, ktorý by ste na toto skúsili použiť. Ďalšia taká typická ťažká situácia sú napríklad elektrické káble, a znova môžete vidieť, že ten systém je schopný tie káble naozaj presne zdetekovať a určiť ich vzdialenosť vlastne. A posledná vec je LED v netexturovaných prostrediach, ako napríklad v tejto chodbe, čo by bolo prakticky nemožné pre klasické stereoalgoritmy, pretože v tomto prostredí nemajú dostatok nejakých význačných bodov, na ktoré by sa mohli zamerať a ktoré by mohli použiť na výpočet tej hĺbky. Tu je podobný príklad ako ten posledný, čiže tu zase letíme v nejakej úzkej bielej tmavej chodbe, ale ten systém je stále schopný proste počítať tú okolitú prekážkovú mapu bez problémov a je stále schopný dať letieť. Prvýkrát sme tento systém nasadili na drone už v roku 2018. A samozrejme, že sme kladli veľký dôraz na efektivitu tej siete, čo je samozrejme veľmi dôležité, keď ju potrebujete používať na v podstate mobilnom zariadení s obmedzeným výpočtovým výkonom.
Dodatočne máme tým proste flight testerov, ktorí nerobia nič iné, iba neustále testujú tie drony a všetky možné aspekty softvéru a hardvéru a snažia sa hľadať nejaké prípadné problémy. A vďaka tomuto máme k dispozícii tisícky hodín reálnych letových dát, ktoré vieme naďalej využiť na vývoj našich systémov aj na trénovanie tých neurónových sietí. A tiež v prípade, že ten dron havaruje, ako napríklad tu vidíte, tak vieme sa pozrieť na tie dáta, vieme skúsiť analyzovať, že čo sa tam stalo a vieme buď opraviť chybu, ak je to softvérová chyba, alebo vieme pretrénovať sieť tak, aby možno na budúce bola schopná lepšie zareagovať na takúto situáciu. Keď sa vrátim späť k našemu cyklistovi, tak tu vidíte okrem toho pôvodného videa aj vypočítanú hĺbkovú mapu. A vlastne vidíte, že ten dron má kompletné informácie o všetkých prekážkach v 360 stupňovom okolí. Tu je v podstate ďalšia akože výzva pre ten dron a to sledovanie človeka v nejakom komplikovanom prostredí s množstvom zelene. Zase vľavo vidíte pohľad z hlavnej kamery a vpravo vidíte, ako si ten dron v reálnom čase vytvára túto mapu prekážok, a ktorú následne používa na plánovanie trajektórie tak, aby toho človeka sledoval a do ničoho nenarazil. Keď sa posuniem ďalej rovno sa môžem posunúť k sledovaniu ľudí. Toto je trošku staršie video sledovania subjektov v zložitom prostredí. A my opäť používame hlboké neurónové siete na detekovanie toho človeka a na odhadovanie jeho 3D polohy. Čiže v tomto videu vidíte jednak odhad jeho rýchlosti a polohy zobrazený v tom hlavnom videu. Vidíte tu výstup zo segmentácie, zo segmentácie človeka a potom je tu ešte zobrazený graf polohy aj dronu, aj človeka. Vlastne tie siete, ktoré používame, ona je schopná sledovať a detekovať viacero ľudí alebo subjektov súčasne a je schopná medzi nimi rozlišovať. To je dôležité, aby ste stále sledovali samozrejme jedného človeka a nepreskočili na niekoho iného, keď stoja napríklad dvaja, traja vedľa seba. Sú samozrejme spôsoby, ako sa toto dá ošaliť, ale celkovo to funguje dosť spoľahlivo vo väčšine prípadov. A tu ešte dodám, že vlastne ak ten človek používa ten Skydio Beacon, tak jeho GPS signál sa dá použiť a vieme ho vlastne spojiť s informáciami z tohto vizuálneho sledovania, čím dostávame presnejší a robustnejší odhad jeho polohy. A funguje to, a teda vieme pokračovať v sledovaní, aj keby sme toho človeka stratili vizuálne, že sa schová za strom napríklad. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú dokážeme robiť, je, že vieme odhadovať rýchlosť alebo externú rýchlosť vetra. Máme v podstate veľmi presný model aj dynamiky samotného dronu, aj jeho aerodynamiky. A tieto informácie vieme využiť na výpočet externého vetra v podstate. V tomto videu lietame na pláži. Lietame na pláži, kde je vlastne konštantný vietor s konštantnou silou a viac menej konštantným smerom. A to vidíte tu, že ako ten dron lieta v krúhoch. A táto druhá červená šípka, dúfam, že je to aspoň ako tak vidieť, je odhadovaná rýchlosť a smer vetra vlastne. No a tieto informácie vieme použiť na zlepšenie proste našeho plánovania pohybu aj na zlepšenie riadenia vo veľmi veterných alebo veľmi turbulentných prostrediach. A v turbulentných prostrediach až tak, že ten dron je schopný napríklad pristávať v tej dokovacej stanici, zatiaľ čo na ňo fúkame niekoľkými záhradnými vysávačmi, čo je akože fakt dosť brutálne, keď si zoberiete, aký silný taký záhradný vysávač je.
No a postupne sa... No a teda všetky tieto informácie, ktoré sme zatiaľ videli, ktoré ten dron vlastne si vytvára, sa potom používajú v našom plánovacom systéme. Toto je tiež taký veľmi vysokoúrovňový prehľad, lebo samozrejme nemôžem zachádzať do príliš veľkých detailov a prípadne sa možno skúste potom opýtať v diskusii, ale nevadí. Čiže na vstupoch máme obrázky z kamier, merania z IMU, čiže z akcelerometra, gyroskopu, merané rýchlosti motorov a všelijaké iné merania, ktoré ten dron vykonáva. Používame vizuálnu inerciálnu odometriu na určovanie našej polohy v priestore a odhadujeme rýchlosť externého vetra a pôsobenie externých síl. A potom tiež máme vytvorenú tú 3D mapu prekážok a ak sledujeme človeka, tak máme aj jeho odhad polohy a rýchlosti samozrejme. No a všetky tieto informácie sú potom použité v modelovo prediktívnom riadiacom algoritme, ktorý beží na 500 iterácií za sekundu. A tento algoritmus je veľmi unikátny v tom, že je schopný súčasne brať do úvahy aj dynamiku a aerodynamiku samotného dronu, externý vietor, aktuálnu prekažkovú mapu a vysokourovňové ciele ako sledovanie človeka alebo udržiavanie človeka v zábere kamery a iné vysokourovňové ciele. A vlastne tento systém je schopný všetky tieto faktory naraz brať do úvahy a vytvoriť takú trajektóriu, ktorá spĺňa všetky tie požiadavky, ktoré na ňu vlastne kladieme. Čiže napríklad to dokáže zaručiť aj plynulosť alebo hladkosť tej celej trajektórie a berie to do úvahy aj obmedzenia akčných zásahov, že ako rýchlo vieme napríklad meniť rýchlosť smeru a aké sú maximálne výkony motorov a všelijaké ďalšie veci. No a teda výsledok je nejaká trajektória, je žiadaná trajektória pre celý dron, ktorá je následovne vykonávaná tým nízkourovňovým flight controllerom. A len vlastne, aby ste mali nejakú predstavu o časových mierkach, o ktorých sa bavíme, tak tie vidíte tu. Toto je síce starší slajd ešte pre Skydio R1, ktorý používal klasickejší spôsob plánovania trajektórie, ale je to stále relevantné. Dôležitá vec tu je vlastne, že ak chcete robiť nejaký veľmi agilný a dynamický let, tak musíte brať do úvahy model vlastne dynamiky celého drona a celých systémov, vrátane motorov a vrtulí. A ten plánovací systém, ako teda je v našom prípade, musí byť schopný toto všetko zobrať do úvahy, aby dokázal naplánovať naozaj optimálnu trajektóriu, ktorá spĺňa tie požiadavky, o ktorých som hovoril. Dobre, blížime sa viac menej ku koncu. Ešte tu ukážem vlastne, na čom som pracoval ja. Čiže máme naše krásne autonómne drony Skydio a niekedy by ste možno chceli používať viac tých dronov súčasne. Video sa to veľmi nepáči, tak ho asi radšej zastavím. Čiže chceli by ste používať viacero dronov, napríklad chceli by ste byť sledovaní 2 dronami súčasne. Dá sa to, ale je to pomerne riskantné, pretože tie drony o sebe nevedia a vôbec nekomunikujú ani sa nejako koordinujú, takže by mohli do seba naraziť. A ešte je tam aj tá nepraktická vec, že pre každý dron musíte použiť samostatný mobil. No a na čom som ja pracoval, že som vytvoril systém, kde sa všetky drony vedia pripojiť na nejakú spoločnú sieť, vedia spolu komunikovať a všetko sa dá ovládať iba z jedného smartfónu. A čo je tiež dôležité, že teraz si tie drony vedia vymieňať polohu a vlastne sú schopné sa vyhýbať vzájomným kolíziám. Toto je v podstate demo multidronového sledovania človeka, ktoré som vytvoril. Čiže máme tu 4 drony. Dúfam, že sú viditeľné, že tu jeden je tu vzadu a tretí je tu. No, čiže tieto 4 drony ma sledujú. Každý dron má vlastne určené, že z ktorého smeru má sledovať, čiže sú spredu, zľava, sprava a zozadu. A všetko sa dá pomerne jednoducho ovládať vlastne iba z jedného smartfónu, ktorý mám ja v ruke.
a výhoda je, že drony do seba nenarazia, takže to je celkom fajn. Dobre, takže to je v podstate odo mňa všetko. Dúfam, že sa vám to páčilo. Rád zodpoviem vaše otázky ďalej. A v prípade, že sa vám to zapáčilo veľmi, alebo by ste si chceli vyskúšať život v cool startupe v Silicon Valley, tak Skydio vždy hľadá dobrý talent, takže môžete skúsiť aj to. Takže ďakujem za pozornosť. Super, tak ďakujem aj ja. Rovno by som si dovolil prvú otázku, že jak sa tam vlastne dá dostať. To si dal normálne žiadosť, alebo nejaký tip, alebo niekoho si tam poznal? Ja som tam bol na stáži a v podstate poznal som človeka, ktorý tam pracuje. Predtým som s ním robil na mojej predošlej stáži, čo som bol v Nemecku. A on ma v podstate pozval, že keď som sa pýtal. A čo znamená stáž? Stáž znamená, že tam idete v podstate ako študent. V mojom prípade som tam bol ako študent, ktorý pracoval na svojej diplomovej práci. Čiže nie som tam akože full-time zamestnanec v podstate. Čiže ani nič neplatili? Alebo... Platili. Hej. Čiže stačilo to vlastne na pokrytie tých životných nákladov tam, hej? Áno. Dobre. Tak skúsme ešte aj ostatní, určite sa budú pýtať. Ja môžem zatiaľ túto zo zásobníka vyťahnuť, že čo spraví dron, keď stratí sledovaného človeka? No, tam je pomerne potom tak zložitá taká heuristika, že čo sa stane, keď dron stratí človeka. V podstate, ak ho stratí iba nejako krátkodobo, tak je schopný ešte chvíľku pokračovať a sledovať ho ďalej. Ak ho stratí a má so sebou ten beacon, tak sa vlastne prepne na sledovanie podľa GPS súradníc, čo zvykne fungovať akože veľmi spoľahlivo. No a keď ho stratí úplne, tak proste zastane na mieste a zostane tam visieť. Hneď tu máme ďalšiu otázku, či sa uvažovalo o použití Deep Reinforcement Learning. Áno, uvažovalo. Aj robili takýto výskum a dokonca majú o tom aj nejaký blog napísaný. A snažili sa robiť vlastne ako keby Deep Reinforcement Imitation Learning, že vlastne sa snažili napodobniť ako keby činnosť toho plánovacieho algoritmu, o ktorom som hovoril. A bolo to schopné fungovať, fungovalo to v nejakých jednoduchších prostrediach, jednoduchších scenároch, ale zlyhávalo to, keď to prostredie bolo naozaj veľmi zložité, že tam bolo veľa prekážok, alebo že ten človek sa vedel rýchlo schovať. Potom hneď tu máme ďalšiu otázku, že ako sa kalibrujú tie omnidirekcionálne kamery? Áno, výborná otázka od Miša. Nepoznám a by som nemohol povedať akože presné algoritmy, ktoré majú, ale používajú vlastne robotické rameno, na ktoré ten dron pripevnia a potom tam majú nejakú dosku s nejakými markermi a tá ruka ten dron napolohuje vo veľa rôznych polohách a z toho potom počítajú niečo. Tiež si myslím, že zrejme nejaké šachovnice štandardné. Také niečo. Tých otázok tu pribúda, že ak by som chcel programovať takého drona, ktorý hardware je relatívne dostupný? No, počkať, pozriem sa, je tu Rožo? Je tu Jožo rodina, áno, tak... to je celkom... Nemá akože úplne až taký dobrý prehľad. V podstate je veľa dronov, ktoré sa dajú používať na nejaké takéto akože edukačné veci. A myslím, že aj DJI majú tie svoje Metris drony a na to sa dá kúpiť taká výpočtová jednotka, na ktorej potom viete niečo programovať. No, tak poďme ešte k tejto téme, že tie Skydio sú hackovateľné, že vedel by som si tam zmeniť nejako software. Asi určite nie vyčítať tie ich zdrojáky, ale že... No, to samozrejme nie, ale majú v podstate API, ktoré vám umožňuje vytvárať nejaké aplikácie. Ale je to akože je to v podstate neverejné, že majú k tomu prístup iba nejakí vybraní komerční partneri. Jasné. Ja sa teraz ešte so svojou otázkou sem votrem a predbehnem, že vlastne na akom hardveri to beží, lebo veď ten image processing je tam pomerne teda slušný. A keď to má byť ľahké, aby to lietalo, a ešte keď to nemá po 5 minútach vybiť baterku,
Tak to asi nie je úplne jednoduchá úloha. No, je to ten NVIDIA Jetson TX2 procesor, čo je vlastne nejaký, tuším, 6-jadrový ARM procesor s grafickým čipom, ktorý má, koľko to je, 386 CUDA jadier, či také niečo. Čiže v podstate všetky tieto algoritmy, ktoré máme, tak veľmi, veľmi intenzívne využívajú akceleráciu pomocou CUDY a podobných vecí. A ten procesor má príkon nejakých 15 W a to je tiež ešte zaujímavá vec, že toto modré nie je plast, ale je to magnéziové telo, ktoré slúži ako chladič pre celý ten systém. A keď to začne šrotiť dáta a ste v takom 40-stupňovom kalifornskom poobedí, tak ten dron sa začne dosť prehrievať aj tak. No ale tak tých 15 W, koľko s tým reálne uletí? Nejakých 22 minút je výdrž. Pričom akože výpočtový výkon, alebo tá výpočtová jednotka spotrebuje asi 10% energie, ktorú ten dron potrebuje na to, aby letel. Lebo tak dobre, na tie hobby aplikácie to môže byť asi aj dosť, ale treba na tú detekciu všelijakých porúch a tak to asi nie je veľa 20 minút. Či stačí im to? Stačí im to, alebo no, akože môže im stačiť aj toto a v prípade, že im to nestačí, tak potom tam máme ten nový dron, to Skydio X2, ktorý by mal vydržať až nejakých 35 minút vo vzduchu. Takže to je potom o mnoho lepšie použiteľné. A hneď tu mám doplňujúcu otázku, že či dokážu aj niečo uviesť, či majú nejakú nosnosť, alebo... Teoreticky áno, ale máte ten problém, že v momente, ako sem niečo nalepíte, tak tá vec začne zavádzať v vzornom poli tých kamier a začnete tam mať nejaké fantómové prekažky a nie je to pekné. Jasné. Skúšal som to. Či sa dá vymeniť baterka? Samozrejme. Jasné, dobre. Potom, že keď s hlbokým učením spracovali všesmerové kamery, ako sa zbavili vplyvu toho, že v obraze majú rohy? Väčšina modelov hlbokého učenia predpokladá, že dáta majú tvar obdĺžnika. Neviem, či je jasná otázka. Rohy, akože rohy geometrické? Však povedz rovno. Proste všesmerová kamera dáva ako výstup kruh. Áno. A teraz vstup do neurónovej siete typicky je obdĺžnik. Je tak. Alebo štvorec. Ako sa toto rieši? Tam sa robí viacero vecí. Jednak, ako som hovoril, že oni majú ten veľmi presný model vlastne celého toho zakrivenia obrazu z týchto kamier, takže vedia robiť samozrejme undistortion a majú aj nejaké spôsoby, ako kombinovať zábery z viacerých tých kamier dokopy. A tie neurónky sú pravdepodobne, teda myslím, že z veľkej miery vyvinuté priamo nimi custom špecificky na tieto úlohy. Takže nevyznám sa, toto nie je úplne že moje pole, že deep learning, ale oni to proste navrhli celé tak, aby ten systém bral proste gulatý obraz bez všetkého. Mohli urobiť nejaké preškalovanie, alebo proste jednoducho ani nedať ako vstúpiť tie rohy. Tak ale v podstate, akože máte kruhový záber, ale v podstate ho nechcete orezať, lebo prichádzate o veľmi cenné dáta. Vlastne tu si treba uvedomiť, že ako keby na okrajoch toho zorného pola tých kamier je ako keby horizont, takže vy z každej kamery vlastne vidíte vlastne celé okolie. Takže určite ju nechcete kropnúť niekde do stredu a brať iba stred. No veď práve, ale teda ide o to, že teda ten tvar obdĺžnikový tých modelov je daný naozaj hardverom, hej, tam proste tie tenzory sú podporované priamo tou NVIDIou, tou CUDou. Takže ten tvar je daný a zase na druhej strane teda model, každý normálny model hlbokého učenia začína nejakými konvolučnými spracovaniami, hej, má nejaké konvolučné vrstvy, ktoré ho spracúvajú a postupne potom sa redukuje dimenzia a tie fungujú tak, že je vlastne úplne jedno, do akého miesta toho pola, hej, oni sú translačne invariantné, hej, že
takže tam tie rohy šilene vadia, hej. Ja som to skúšal teda, takže neviem, to by ma zajímalo, že ako sa s týmto vysporiadali. No tak neviem presne a aj keby som vedel, tak asi nemôžem povedať, ale v skratke proste oni majú, akože v tejto firme robia veľmi dobrí experti a zrejme vedia presne, aké sú tieto problémy a vymysleli spôsob, ako sa s tým vyrovnať. Dobre, tak poďme na ďalšie. Ešte tu je, že či to dokáže lietať treba v daždi alebo počas sneženia? V daždi nie, lebo ten dron nie je vodotesný. Ak sa nemýlim, tak ten Skydio X2 by mohol byť je tuším aspoň čiastočne vodotesný, no ale stále by ste mali hneď problém, že by sa vám zašpinili kamery a nevideli by ste veľa. A to isté asi aj ten sneh. A podobne v snehu. Hej, ale možno, že tá otázka je myslená skôr tak, že či by vadili tie kvapky a vločky v tom... Vadili, hej. Spracovaní obrazu, hej? Vadili, lebo vlastne vám to začne vám to akože rozmazávať celý obraz a ďaleko sa nedostanete. Podobne je to ináč aj v hmle, čo sme skúšali, že sme lietali zase pri pobreží oceánu a bola tam hmla a v nejakej 15. minúte letu sa už začali proste zrážať kvapky a zarosovať tie kamery a drony tam začali troška poskakovať. Hej, toto je jasné, ale že trebárs, kebyže ten dron je niekde pod strechou, hej, že či by mu vadili v obraze tie padajúce vločky. No, to by zrejme ani nevidelo, to by mu asi nevadilo veľmi. Dobre. Potom je tu otázka, že čo spraví dron, ak mu má dôjsť energia a nie je v blízkosti dokovacia stanica? Napríklad sleduje horolezca na stene pri lezení. Zase je tam veľa všelijakých pravidel, že čo ten dron spraví, keď sa stane čo. A v tomto prípade by zrejme išiel automaticky pristáť späť na bod, kde vlastne vzlietol. Hej. Potom je tu, koľko dronov rozbiješ za jedno leto? No, ja som rozbil, tuším, 4. A tí naši flight testery, tak tí ich rozbíjali akože, veľa, akože 1-2 týždenne v priemere. Jasné. No, potom, tak nejaké odborné otázky už tu nevidím, tak ešte je tu, že aká je štruktúra... No, by som sa pýtať ešte jednu otázku. No, áno. Taktiež prerušujem, nechce sa mi dopísať do chatu, že ak som správne pochopil, teda Circle Avoidance je založené len na optických kamerách. Áno. Nemáte tam žiadne ultrazvukové senzory alebo niečo také? Nie, nič také. Všetko je vyslovene vizuálne. Ako potom máte vyriešené lietanie v zlých svetelných podmienkach? Výborná otázka, čakal som ju a odpoveď je, že nemáme vyriešené. Tieto dróny Skydio 2 nedokážu lietať v tme, lebo samozrejme nič nevidia. Jasne. A toto bude už vyriešené na tom dróne Skydio X2, ktorý je jednak schopný lietať v úplnej tme, ale samozrejme, že je vypnuté vyhýbanie sa prekážkam. A pre let v tmavých priestoroch má aj prisvietenie, normálne akože výkonné letky, ktoré vie použiť. Ďakujem moc. Potom je tu otázka na štruktúru firmu Skydio, že koľko ľudí, aká je dynamika pracovných tímov. No, je to taký startup, neviem, teraz majú možno 100 ľudí dokopy, možno trošku viac. A zase je tam proste tento hlavný softwarový tím pre autonómiu, tam je nejakých, neviem, 30 ľudí možno dokopy. Je tam veľký tím pre elektroniku a hardware a potom sú tam embedded vývojári a ľudia, čo robia mobilné aplikácie a tak. Jasne. Dobre, vidím tu jednu výbornú otázku, ktorú si necháme nakoniec, tak neviem, či máte ešte niekto nejakú... To je, že či sa dá dronu povedať, že má pristať do ruky, napríklad na lodi. Alebo... Má sa dať chytiť do ruky. No, v aplikácii mu viete kliknúť, aby letel späť vlastne na vašu polohu a s pristávaním je to tak, že buď ho necháte 5 sekundu, to vlastne môžem ukázať, len to musím vyťahnuť. Čiže s pristávaním je to tak, že buď ho necháte jednoducho pristať na zem
alebo ho kľudne viete takto chytiť do ruky, ak sa nebojíte vrtulí. A tiež vieme robiť to, že máte k nemu takúto krabicu s takýmto veľmi podozrivo vyzerajúcim logom a ten dron to logo vie zdetekovať a vie pekne pristať vlastne na túto krabicu. To sa dosť hodí, keď sa snažíte pristať napríklad v nejakej vysokej tráve. Potom je tu ešte otázka, že či tie flight controllery sú úplne custom, alebo či to je nejaký fork treba z Ardu pilota. No, to asi. Všetko absolútne, totálne custom. Ak to aj z niečoho Ardu pilotového vychádzalo, tak je to na nerozpoznanie, takže No. takže tak. Dobre, super. Tak ja myslím, že môžeme dať tú poslednú otázku, že na čom pracuješ teraz, aké výzvy do budúcnosti? Na čom pracujem ja osobne, alebo na čom pracuje Skydio? Tak môžeme to povedať, ale tak asi na čom pracujú, to bolo veľakrát povedané, tak teraz asi tá Skydio 2, nie? Tak poďme osobne. No, oni robia Skydio 2 a tieto všelijaké komerčné aplikácie teraz. No a ja som teraz na Fejke ako doktorand a tiež sa snažím vlastne pracovať na autonómnych dronoch pre nejaké priemyselné použitie a proste pre použitie v skladoch a podobné záležitosti. Tomuto sa budem venovať najbližšie 3 roky. Dúfam, že úspešne. Dobre, super. Tak ďakujem veľmi pekne. Ja môžem teraz ešte vypnúť nahrávanie. No, tak